Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk. Moje meno je Peter Rakvica a v niektorom z videí, ktoré boli na tému, aké akcie máme v portfóliu, som vravel, že v niektorom ďalšom videu vysvetlím rozdiel medzi akciou a CFD, takže o tomto bude práve toto video. Presnú definíciu toho, čo je akcia, môžete práve teraz vidieť na obrazovke, alebo si to môžete prečítať na Wikipedii. A taktiež presnú definíciu toho, čo je CFD, môžete vidieť teraz na obrazovke, alebo zase opäť to nájdete na Wikipedii. Ja sa pokúsim v tomto videu to povedať takzvané ľudskou rečou, tak aby to pochopil každý, aj človek, ktorý sa danej problematike nevenuje. Ak nakupujeme u brokera, u ktorého máme účet, nejakú akciu, tak kupujeme vlastne cenný papier, alebo teda podiel na spoločnosti, ktorú nakupujeme, a týmto získavame aj hlasovacie práva a účasť na valnej hromade. A taktiež, pokiaľ spoločnosť vypláca dividendu, tak máme nárok na výplatu tejto dividendy. V prípade, že by niekedy v budúcnosti broker skrachoval, tak má to ďalšiu výhodu v tom zmysle, že keď preukážeme inému brokerovi, aké akcie vlastníme, tak si ich vieme preniesť do správy k inému brokerovi. Čo sa týka CFDčka, tak CFDčko je derivát. To znamená, že keď nakupujeme toto CFDčko, tak vtedy nevlastníme podiel na danej spoločnosti, ktorej CFDčko nakupujeme, a teda nemáme ani hlasovacie práva a nemôžeme sa ani účastniť valných hromad danej spoločnosti, ale máme tiež nárok na dividendu, pokiaľ daná spoločnosť tú dividendu ponúka. Prečo v určitých prípadoch nakupujeme CFDčko a nie práve tú akciu? Je to z toho dôvodu, lebo nie každý broker má prístup na všetky burzy. Hej, lebo máme burzu napríklad v New Yorku, tam sú dve, v Londýne, v Paríži, v Moskve, v Prahe a tak ďalej. A poviem príklad, že náš broker RoboMarkets napríklad nemá prístup na burzu v Prahe alebo v Moskve, a tým pádom nám niektoré akcie nevie ponúknuť, alebo ich nevieme nakúpiť, ale vie nám ponúknuť alternatívu, a to je to CFD. V prípade toho CFDčka treba brať do úvahy to, že je to v podstate špekulatívny typ obchodu, je to teda derivát, a v prípade, že je to teda špekulatívny typ obchodu, tak vieme nielen zadať príkaz buy, ale vieme aj príkaz sell. To znamená, že vieme aj predávať ako keby to dané CFDčko, i napriek tomu, že ho predtým ešte sme nenakúpili, čiže ho nevlastníme, nemáme ho v portfóliu. Je to z toho dôvodu, pretože ten buy a sell je len tip na to, že cena bude rásť, alebo sell na to, že cena bude padať. V prípade akcie, pokiaľ danú akciu nevlastníme, tak tú danú akciu teda nemôžeme predávať, pretože sme ju predtým ešte nenakúpili, čiže nedá sa predávať, môžeme ju len nakúpiť. Na to, aby sme ju vedeli predávať, môžeme, alebo teda musíme ju už vlastniť. Hej, čiže v prípade akcií to nie je typ na to, že cena pôjde hore, alebo typ na to, že cena pôjde dole, ale je to, že nakúpim danú spoločnosť a držím a následne predávam, buď s tým, že dosiahla profit, alebo predávam, že dosiahla stratu. Pevne verím, že toto moje vysvetlenie bolo pre všetkých dostačujúce, aj pre ľudí, ktorí sa v danej problematike neorientujú. A to je na toto video z mojej strany všetko. V prípade, že sa vám video páčilo, tak mu dajte prosím palec hore, alebo ho zdieľajte. V prípade, že nie ste ešte odberateľom YouTube kanálu investičnyblog.sk, tak môžete urobiť vpravo dole pod videom, a ak zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať informácie o každom novom pridanom videu na tomto YouTube kanáli investičnyblog.sk. To je z mojej strany všetko. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.